Radio Forever 5. Radio 485. A opäť zdravím našich milých poslucháčov Radia 485. A opäť, ako vždycky je zvykom, mám tu ďalšieho hostia, alebo lepšie povedané hostku, keď to tak môžem vyskloňovať. A je ním Slávka Slobodová. Slávka, vítam ťa, ahoj. Ahojte. Prosím ťa, povedz nám ty niečo o tej našej histórii, keď to tak nazvem, BA2, o tej mládeži. Čo ty z toho tak vnímaš, alebo aké máš ty spomienky na to? Ja som začala, ja si tak pamätám, tie najstaršie spomienky, ktoré mám, je v období, keď boli prednášky Rubena Ramosa. A napriek tomu, že ja som sice nechodila na tie prednášky, tak v tom čase som sa stretávala s ľuďmi, čo chodili na prednášky, čo sa tak kryštalizovali, a stretávali sa viac menej na obchodnej, sme sa stretávali. Uh-huh. A pre mňa to boli veľmi dôležití ľudia. Boli to ľudia, ktorí boli v mojom veku a zaujímali nás veci v rovnaké. Rozoberali sme duchovné veci a taký zmysel života, tak ako veľmi dobre. A myslím si, že to bol kolektív ľudí, ktorý ma veľmi potiahol. A bola aj nejaká konkrétna osoba, na ktorú si spomínaš? Alebo ktorá to viedla vtedy? Alebo máš taký z nej dobrý dojem aj dneska? Áno, keď si spomeniem na mládež, jak to začínalo, tak to je určite osoba Janka Greša. A znamená to pre mňa naozaj, že tam, kde bol Janko, tak tam bola mládež. Ani neviem, čo bolo skôr, či Janko alebo mládež. Ale teda tie rozhovory, a to nebolo to také, že sme sa stretli o 4. a o 5. sme sa rozišli. Ale ak sme sa stretli, a niekedy mám pocit, že sme sa stretávali častejšie do týždňa, tak sme potom sa nevedeli rozísť a tie rozhovory boli do noci a až do rána. Veľmi si pamätám. Áno. Janka Greša, ako on podľa mňa nespával a nerozumiem tomu, takže bolo to veľmi pekné obdobie. Áno, v tomto vstupe máš ináč odo mňa teraz momentálne takto verejne, alebo tých ľudí, ktorí nás počúvajú, potvrdené manželstvo s Ľubom Slobodom, pretože obidvaja ste sa zhodli s Jankom Grešom. Zhruba podobne ste povedali. Dobre, prosím ťa, ty si známa ešte ako vo zbore a v zborových aktivitách ako organizátorka, nazvem, KDčka. Ako toto bolo pre teba náročné, alebo čo to pre teba táto práca dávala? Víte, to je taký veľký skok z mládeže. A vlastne ani nie, lebo my ako mládež sme potom sa vytvoril zbor a také veľké jadro zboru bolo, stále sme to volali, že mládež, aj keď sme už postupne naberali roky a vydali sme sa a potom už sme mali deti a stále sme sa volali mládež. No a nestretávali sme sa. Mali sme prepáč, ty si počúvala za dverami? Nie. Hovoríš presne to, čo Ľubo. Asi sme manželia. A tak no, potom sme sa začali teda... Ja vnímam to stretávanie kresťanského domova ako pokračovanie tej mládeže. Je pravda, že mi tam chýba veľa ľudí z tej mládeže a tie stretávanie mládeže boli také, neviem, viac mi to pripadalo také duchovné a teoretické. A toto stretávanie KDčka, to je už také veľmi spojené s praxou, z toho, že už máme manželstva, že máme deti, že máme také rovnaké problémy možno v manželstvách, rovnaké starosti aj radosti. A začalo sa to, neviem koľko rokov dozadu, veľa rokov, ja neviem, veľa, 6 možno, 7. Detičky boli úplne maličké a mala som takú túžbu, ja to naozaj veľmi vnímam ako Božie požehnanie, pretože tá túžba stretávať sa bola tak silná a podľa mňa aj neodolateľná aj pre ostatných, lebo proste prišla som s tým úplne, nejako ma to napadlo, že sa poďme stretávať a povedala som to ľuďom v zboru, tej mládeži, ktorá už vyrastla a mala deti. A začala som sem chodiť každý piatok, myslím to bolo o 5. alebo o 4. a prišla som sem a bolo mi skoro jedno, že či niekto príde alebo nepríde, ako samozrejme modlila som sa predtým aj tak. A
chodila som sem, aj keď som bola sama, sme sem prišli aj Ľubko so mnou, aj naše malé deti. A keď sme boli sme sami, počkali sme si hodinku, sme sa možno my dvaja porozprávali a potom začali, prví, čo začali chodiť, boli Kiškovi. Oni, ja ich stále vnímam, že to naozaj podržali a zrodili to s nami, lebo keby oni nechodili, neviem, dokedy by mi to nadšenie vydržalo. Potom začali chodiť Kašlikovci a to už sú, keď sú tri páry, to naozaj už tá diskusia je taká bohatšia. To už potom aj zvádza druhých prísť, áno, a že čo sa tam vlastne deje. A už potom to začalo akože byť také aj zaujímavé, aj také, no a tak toto začalo. A pripomína to tie mládeže, lebo prežívame tam rovnaké veci, máme rovnaké hodnoty, ale ten život taký farebný, aký je, a prináša rôzne veci, takže môžeme sa pozerať na svet z rôznych uhla pohľadov a myslím si, že veľa rodinám to aj pomohlo a je to taká každotýždenná podpora. Veľmi. Myslím si, že aj zbor to tak dalo dokopy, keď máme k sebe tak bližšie. Áno. Ja som sa ťa preto pýtal na KDčko potom, pretože tá otázka predtým o tej mládeži vlastne úzko súvisila spolu, pretože tá mládež vtedajšia vlastne sa len prerodila do KDčka v podstate, presne, hej? A teraz je nastupujúca ďalšia mládež, ktorá tiež funguje svojím spôsobom. Dávam ti takú možnosť, ak ťa niekto napadá prostredníctvom tohto vstupu, keď chceš niekoho pozdravovať, alebo máš niekoho takého, koho by si chcela pozdraviť. No tak teraz ma napadlo, keď si sa ma pýtal na tej mládeži, tak tam sú ľudia, ktorí boli pre mňa veľmi výrazní a veľmi ma posúvali a s nimi som nejako rástla v tom poznaní Boha, ale aj tak do života. Určite si spomínam na Katku Kabátovú, teraz sa volá Svobodová, Peťo Čižniar, veľmi výrazná postava, Danka Čižniarová, Mirko Daniel. Nechcem vynechať nejakých ľudí, nemám moc dobrý. Daniel. Euka Daničková, teraz Rivasová. Úžasná mládež. Ako, myslím, že veľa z nich sme sa porozprchali kade-tade, ale veľmi sa mi páčilo, ako si napísal, že nech sme kdekoľvek, stále sme BA2, je to tak. Rozprávali sme sa so Slavkou Slobodovou, ktorá dlhé roky viedla kádečko. Ja ďakujem za rozhovor a že si vôbec prišla sem k nám. A mohli sme s tebou takto nahrať tento rozhovor. Ďakujem. A veľmi rada som prišla. Ahojte. Ahoj. Radio Forever 5. Radio Forever 5. Ať každý ví, že rozhodnúť se musí.